Pre hlupáka každý hlúpi. Priatelia, Matovič svojim najnovším statusom opäť urazil stovky tisíc ľudí, ktorí sa práve vďaka Matovičovi dostali do ťažkých životných situácií. Kto to opäť nadáva ľuďom do hlupákov? Ten, čo zvýšil verejný dlh o 25 miliárd eur? Ten, vďaka ktorému máme jeden z najvyšších deficitov z krajín Európskej únie? Ten, ktorý rozvrátil verejné financie a položil finančne Slovensko na kolená. Ten, ktorý sa vykašlal na seniorov a zrušil im plnohodnotné 13. dôchodky. Ten, ktorý má na svedomí tisícky životov za nezmyselné hromadné testovanie počas pandémie. Ten, čo sa dostal do parlamentu len vďaka tomu, že oklamal voličov a slúbil im 500 eur za to, že pôjdu voliť. Najlepšie samozrejme jeho. Len vďaka Matovičovi a spol musíme robiť opatrenia, aby Slovensko neskrachovalo a nezabúdame pritom na ľudí a budovanie silného sociálneho štátu.